Ahojte. Dneska vás vítam u nového videa. Dnes randujeme, to sme my zase. Čaute, to sme my zase, Max a ja, Nikolás. No, najväčší frajeri. Naše video asi už by malo byť vydané. No. A dneska tuto vidíte Fortnite hrajeme. A ja som Viktor, to ja som ten, ktorý tento kanál založil a spustil túto neviem čo, Fortnite. To ja. Klame, a tuto je môj kanál. A my... je náš kanál. Poď ďalej. Hej. Poď ďalej. Hej. No, dobre, bez kodov. Dajte odber. Tak a my ideme do hry. My už sme tu v hre. No, ja hrám na Nintende a on hrá na PlayStation 4. Tak, ja dúfam, že dáme alespoň v tejto hre win. A Kam padneme? určite dajte like, určite nám to pomôže. A ja by som padol sem. Kde? Až tam ďaleko? Hej. Tu ďaleko. Max, niekedy sa kľudne dohodneme a môžete No si preto. stať, hej? Čo? Volá ktorý víkend potom v decembri, keď nebudem robiť cez víkend vychádzať. Vyskakujeme o 3, 2, 1. Teraz. A padáme tam. Tak, znova sa vám ozvem, až keď budem tam. Tak, my už sme tu za chvíľu. Neviem, prečo tu dali ten balón. Vypni to. Tak, a... Yes, legendárne Heavy Assault riflečko. Ty máš veľké šťastie. Je to niekde... Ja nemám. Ja som padol úplne niekam inam, lebo... Viete niekto, kde je boss? A jaký tam má byť vlastne boss? Ice Spice. To je. Nepoznáš? RTVS uvádza nám dnes. Koľko rokov mám dnes? 0. 0. A ty koľko máš? Ja mám 10. Nemáš 20? No. To sa asi mýli s tebou. Ja mám... Mám byť. Niekde to bola šestka? Čo je toto? Čo? Vymazané. Dobre. Nice, mám už aj toto všetko. Ja, čo robíš? Fajtím s bossom. Ja. Jau! Jau! Rýchlo, doraž ho! A ja ani neviem, kde si. Poď. Ty si hneď nado mňou. Slaninka. Ty kde si točil? Ty čo je za Tvoje video. Ja? To je najlepšie video. Mega dobré. Tak,
revivuješ ma, OK. Max, to Ostaň. video roka. Zabijú. Video roka. Pozor. Zabijú, rýchlo. Môžem tie zbrane, prosím? Nikolas, ty si žobrák. Ty môžeš mať všetko Vidíš, tak sa hovorí, že je brák, a brákovi sa nehovorí. Ale Keď ja... chceš niekoho urážať, tak povieš, že Tú je kartu brák, som ti alebo omylom brák. zabral. Ale Tu brákovi máš to kartu. hej. Dobre. A to čo je? No zober ju. Alebo ja ju zoberiem. Na čo som mi taká... No, tak poď za mňou. Počkaj. Vidíš? Vidíš tú kartu, čo mám v ruke? Kde je tá karta? Mám ju v ruke a ja teraz otvorím tento... Ale rýchlo. Rýchlo. Bež extrémne rýchlo. Otváraj čo najrýchlejšie. Medkit. Ešte toto. Bež shockwave. Zober si to. Na čo? Netreba. Treba. Nemám za čo. A zdrhaj. Zdrhaj čo najrýchlejšie. Kam? Tu je loď. Nikolas, dozor tišie. Nemám kam. Rýchlo. Je u teba také dôležité dať vin? Áno, je to dôležité. Kde som to išiel? Potrebujeme vyhrať. Chápem, že chcete vyhrať, ale tak Nikolas nemusí. Tak? Nikolas nemusí kričať. Kam to Vymeň sa, šoferuj. Nie, šoferuj tu. Jaj. Veď... Rýchlo, ja... Nie tam. Kam? Áno. Rýchlo. Ja mám tiež 23, alebo koľko. Ale ja skápem. Rýchlo, Musím rýchlo. zmeniť. Nastup. Ja vôbec... Ja nemám shieldy. Ja mám len štít. Ostaň mi tu. Ostaň na lodi. Ostaň na lodi. Chalaník, chud. Doriti. Mám 2 životy. Doriti, Doriti. Doriti. Také naliehavé hovoriť Doriti. Na čo sme sa? Nepoznáte. A nastup. Kocka, kocka. Ale... Toto je YouTube kanál. Rýchlo, rýchlo, rýchlo. Určite ešte. Hej. Áno. 6 životov. 6. Jak? Jak sme to dali? Poď, mám 2. Si mohol, Čakaj. Nikolas, mohol si mu rovno nejaký dať. Hej, ale omylom som More to dal... tebe záleží bez na sebe. Čo? Omylom som si to dal na sebe, tak sa nestaraj. Jasne. Keď tak nastup. Ne, Doriti. Poď. Nie, kašleme na to. Poď, veď. Už... Kámo, more mne tu chýbal 2 Lego kosti, akože... Ideme sem. OK. Kde? Nevidíš, čo som zaznačil? Daj, hej. My sa vám ozveme, až keď budeme tam.